Ako Magnus rozbil Nakamoru. Čauky mňauky z Myšík a vítam vás pri ďalšom videu z podujatia alebo z turnaja, super silného turnaja Norway Chess 2023. V tejto partii hral čiernymi Magnus Carlsen, mám to otočené, alebo šachovnica je otočená z jeho strany, práve kvôli tomu, lebo aj partiu vyhral, no a bielými hral Nakamura. Táto partia ma zaujala ešte aj z druhého pohľadu, že hneď teda v druhom ťahu Nakamura vychádza s otvorením s kráľovským gambitom, čo mne teda veľmi, veľmi imponuje, že na tejto top veľmajstrovskej úrovni vlastne hrajú kráľovský gambit. Poďme sa pozrieť, ako Magnus Carlsen zvládol vlastne tento gambit a zvlášť teda proti Nakamurovi, ktorý je veľmi známy svojimi aj streamingami a je strašne veľa buletiek a je teda taký akože ostrieľaný v týchto otvoreniach. Po H4 teda je napadnutý pešiak G5, ide na G4, napadol jazdce, jazdec ustupuje, zároveň vlastne ohrozuje toho pešiaka na G4, prichádza D6 toho jazdca, treba odtiaľ to vyhnať, jazdec na G4, jazdec na F6, teda hneď ich dáva na výmenu, výmena, tomu čiernemu zostáva takýto izolovaný dvojpešiak, D3 je pešiaka plus napadá prípadne pešiaka na F4, jazdec na C6, dáva na F3, strelec na H6, teda bráni práve toho pešiaka na F4. No a dáma F2, veža na G1, samozrejme ten čierny plánuje robiť veľkú rošádu, veža na G1 dáva na voľný slepec, jazdec C3, strelec na E6. Strelec na E6 je veľmi dobrý ťah, takisto je inak aj zaujímavé možno ešte strelec na G4 s nejakým plánom ako keby držať túto diagonálu, ale v podstate tam po strelec E2 by mal takéhoto oponenta. Je strelec na D2, veľká rošada, teda obidvaja hrajú veľkú rošadu. No a tu ma celkom zaskočilo, že dáma na D4, že Magnus teda ponúka ako keby na výmenu dámy. S tým, že teda on by, môžeme si to ukázať, ak by sa dámy vymenili, tak v podstate tá štruktúra toho čierneho je veľmi taká jedna kompaktná a jednak ten biely vlastne sa nevie úplne dobre ako keby rozviazať, lebo po nejakom strelec E2 vlastne môže zobrať pešiaka na G2, takisto je tu možnosť nejakých prielomov napríklad cez F3, samozrejme nie hneď teraz, lebo vlastne tí strelci sú na branie a ten čierny má pomerne aktívnu pozíciu, alebo on môže kľudne aj zosilovať vlastne ten tlak cez nejaké veža G3 alebo veža G4, veža G1, jednoducho má ten obsadený voľný slepec, preto sa teda Nakamura neodvážil vlastne tie dámy zrejme vymeniť, chcel si ich ako keby nechať. Dáma E5, jazdec na E2, vidíme, že ten biely má trošku ako keby problémy s dokončením vývinu. No a teraz prichádza F5. Českom to označuje ako keby za chybu a navrhuje možno ako keby lepšie nejaké D5, ale zase z ľudského hľadiska jednoducho to F5 dáva zmysel, pretože sa zbavuje toho dvojpešiaka a vlastne chce vymeniť pešiaka za práve pešiaka na E4, išlo G3, FX E4, GX F4 je napadnutá dáma, pozor, dáma na F5, zatiaľ sa nič také dramatické ešte nedieje, jazdec na G3 je napadnutá dáma na F7, no a teraz už Magnus vlastne hop nenápadne dáva tak najavo, že asi by chcel zaútočiť práve aj na to kráľovské, teda na to dámske krídlo, kde sa schováva biely král, je napadnutý pešiak, F5, no a tu trošku Nakamura už začína ako keby tak sa pohybovať na takom tenkom ľade. Pozor, je napadnutý samozrejme strelec, preto Magnus ho hneď aj vymieňa. No a on sa stiahol strelcom na D7. Stiahol sa strelcom na D7, bránie v podstate na, hop, tak to ešte to vyhodil, bránie na A2 by tak veľmi nedávalo, pretože ten biely si takisto vie dobrať pešiaka na E4 vlastne s tým jazdcom a pomerne sa ten biely zrazu celkom aj ako keby skonsolidoval. No a takisto musíme dávať pozor, ak by vás náhodou lákalo zobrať pešiaka na F5, pretože ten je vlastne dvakrát napadnutý a iba jedenkrát krytý. Tu si musí dávať ten čierny pozor, lebo po takejto výmene by prišlo jednoduché strelec na H3 a zrazu dáma s kráľom sú vo väzbe. Bielý to ešte môže ako keby zabrániť vežou na G4, ale samozrejme, že prišiel by o kvalitu a to by sa Magnusovi teda nepáčilo. Ustupuje na D7, je to taký figliarský ťah od Magnusa, kráľ na B1, teda v bráni vlastne toho pešiaka na A2. No a ten Magnus veľmi akože krásne vlastne presúva tú hru práve na toho bieleho kráľa. Jazdec na E5, dáma
dáma ETI, výmena pešiakov na DTI. No a tu opäť také akože zvláštne rozhodnutie z môjho pohľadu. On to zobral pešiakom na C2 na DTI, čo mu ako keby úplne nerozumiem, pretože vlastne ten pešiak je tu izolovaný, zároveň bráni vo vývine ako keby toho strelca. Ona si plánoval nejaký postup, že D4 a vyháňa toho jazdca. Úplne také prirodzenejšie mi prišlo vlastne strelec krát D3, s tým, že vlastne toho strelca konečne aj vyviniem, zároveň aj tá väža sa môže niekde zapojiť. No a jednoducho nejaké, ja neviem, nejaká výmena na D3. Toto mu bielemu v podstate vôbec nevadí a partia úplne v kľude pokračuje, takže neviem, prečo takto zvláštne sa rozhodol ten Naka, že to zobral pešiakom. On mal možno takú ideu, teraz po strelec na C6 je napadnutá väža, jazdec na E4 teda blokuje to napadnutie, ale jeho idea bola, to uvidíme v ďalšom ťahu v strelec H3, takže on vlastne toho strelca chcel dať ako keby na tú druhú diagonálu. Plán ako keby útoku toho bieleho je tiež ten kráľ a to vidíme vlastne presne v 26. ťahu, kedy presúva väžu na C1 a on mal asi plán vlastne, že otvoriť si ten C-čkový slepec a takisto vytvoriť nejaký útok na toho čierneho kráľa. Lenže čierny je tu pomerne dobre bránený a teraz prichádza zaujímavý taký vlastne útok toho Magnusa. Vidíme, že inak celá hra sa presunula na dámske krídlo, či už za bieleho, alebo aj za čierneho. Po strelec D5, veža na E2. Tu inak teda ešte bola aj taká doplnková možnosť zobrať na E4, veža, zobrať na D3, veža D3, strelec na E4 a vlastne získať takýmto spôsobom ako keby kvalitu. Magnus to videl, ale Magnus to nezahral kvôli tomu, že on v podstate si chcel toho strelca nechať práve k útoku na toho bieleho kráľa a vďaka tomu strelcovi sa mu vlastne podarí dať skoro aj mat, tak to môžeme povedať. Veža na E2, teraz vlastne už ten jazdec bude kríti po nejakých výmenách, strelec A2 šach, no a začína nám ako keby také ošambu kráľ A1. Veľmi akože pekný, taký jemný ústup s strelcom na D5 a teraz sa pozrite, čo spravil Magnus. Jazdec na G5 napadol tú dámu, dáma na D7 a teraz akože hrozí v podstate taký nepríjemný šach na A4 a tuto v podstate už by boli aj nejaké maty a ja skúsim nejaký iba taký že kooperatívny variant, ak by napríklad zobral toho pešiaka na H7, tak je to taký klasický motív, dáma A4 šach, kráľ musí uhnúť, strelec A2 šach, kráľ musí ísť naspäť, strelec na B3, kráľ B1 a dáma A2 mat. Takže tuto priamo už Nakamurovi hrozil mat, preto zahral dáma na D4, aby vlastne pokryl to poličko A4, kde chce ísť čierny s dámou. A takisto, ale napriek tomu teda ten Magnus tam tú dámu dáva, pretože odtiaľ to má ďalšie možnosti ako keby tých šachov. Kráľ na B1 musel odtiaľ uhnúť, to bolo nebezpečné. No a teraz prichádza trošku ako keby také premiesňovanie figur s tempami. Jazdec na C6, napadnutá dáma, takisto pozor, je napadnutá aj väža. Veža B na E8 šach, on to musí zobrať, to je jasné. No a dáma na C3, vyzerá, že ten bielý sa celkom ako keby aj skonsolidoval, ale pozrite sa, ten strelec na tom B3, on úplne ako keby blokuje únikové cesty tomu kráľovi, akože je to veľmi, veľmi nebezpečné. Opäť v podstate hrozí jednoduchý motív, dáma A4, dáma A2 mat. Jazdec na E4, teda snaží sa dostať do obrany, dáma na A4, ide na ten mat, musí ustúpiť z toho väžou, aby mali jednoducho nejaké ústupové pole. A Magnus si nedáva ešte hneď tento šach, ale najprv dáva jazdec na D4, teda ešte ďalšiu figuru v podstate do toho útoku. Po strelec na G4 a teraz prišiel už ten záverečný ako keby koncert. Strelec na C2 šach, kráľ musí uhnúť, to má jediné pole. Na C1 dáma A1, kráľ D2 vlastne jediné. Dáma na F1 zobral teda väžu a čierny bere jazdca. Vyzerá to, že akože bieli z toho ešte aj nejak tak akože vyviazol, možno iba s nejakou kvalitou menej, že to prežije, ale teraz prichádza akože famózny záver. Strelec na D3, tu si samozrejme musí ten biely dať pozor, pretože ak by zobral dámu, tak samozrejme dáma sa nebude meniť, ale príde dáma na F4 šach a v ďalšom kole vezmem buď strelca na G4, alebo ešte lepšie vežou vlastne vezmem toho jazdca na E4, to by bolo ešte lepšie, ale toto prichádza akože famózny záver, pretože prichádza jazdec na F6, teda je napadnutá väža a v podstate ten Magnus s tou väžou ako keby aj
ja neviem, asi chcel ísť, alebo proste, že je to taká spolupráca, prišlo úplne neuveriteľné, veža na E2, taký, že Brilliant Move, je to tu aj vyznačené a je to nádherné, pretože zrazu môže vyhodiť toho strelca, dokonca ako keby dvomi spôsobmi, môže vyhodiť aj tú vežu, ale všetko vedie k totálnej prehre vlastne toho bieleho. A to z jednoduchého dôvodu. Ak vezme, poďme sa teda pozrieť, že ak by zobral vlastne toho strelca dámou, tak príde jednoduché dáma D1, šach, musí uhnúť napríklad na C4 a môže prísť napríklad niečo ako B5. Ak to vezme samozrejme kráľom, tak vyhadzujem dámu a za chvíľočku dám mat. Poďme naspäť, ak by toho strelca vyhodil, aha, tak to on má šach, ak by vyhodil vlastne tú vežu so strelcom, tak teraz prichádza taký tiež opäť krásny motív, dáma na E2, ten kráľ má jediné ako keby pole na C3, samozrejme nie na C1, lebo po C1 vlastne príde takýto šachmat, takže jedine kráľ C3, dáma na C2, kráľ na B4 a teraz príde takáto krásna vidlička vlastne pešiakom. A okrem toho, že ten čierny získava dámu, tak veľmi rýchlo samozrejme dá aj mat. Veľmi krásna partia, mne sa na tom páčilo teda, že ten Nakamura zahral s bielými vlastne kráľovský gambit, čo nie je veľmi často teda vidieť, naposledy si pamätám z Viganze, ako je už pechať zahral kráľovský gambit. No a druhá vec je teda Magnus, on má také teraz obdobie, že ako keby má možno menej remis a viacej má tých ultimatívnych partií a teda viacej aj prehráva. Ale na druhú stranu, partie, ktoré vyhrá, tak tu vidno tú jeho obrovskú silu, toho prepoštu, toho takého ako keby citu tých partí. A veža na E2 je naozaj krásny, krásny záver tejto partie. A aj samozrejme vedenie toho útoku po dámskom krídle. Priatelia, ďakujem vám za sledovanie, za vaše lajky, komentáre a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.